Milí spoluobčania, po viac ako 10 mesiacoch náročných rokovaní predstavujeme verejnosti návrh na vyrovnanie konfliktných vzťahov medzi mestom Žilina a firmami podnikateľa Georgea Trabelsiho. V minulosti mesto častokrát voči Georgeovi Trabelsimu ťahalo za kratší koniec. Dnes sa v priebehu pol roka podarilo dosiahnuť viac než za poslednú dekádu. Predchádzali tomu ťažké, často nepríjemné rokovania. Výsledku sme venovali 10 mesiacov času a energie. Neustúpili sme napriek tlakom z kľúčových požiadaviek. Ak niekto očakáva, že napravíme všetky komplikované vzťahy z minulosti, asi bude sklamaný. To už dnes bohužiaľ nie je ani možné. Naším cieľom bolo získať pre mesto maximum, čo sa za súčasných podmienok dá. A to sa, myslím, aj podarilo. Mesto sa vzdáva problematických a nevyužiteľných pozemkov, výmenou získava po dlhých rokoch nikam nevedúcich konfliktov pod kontrolu parkovaciu politiku, pozemok a budúci športový areál na Karpatskej, zároveň v prvej variante korytnačku s domom techniky a spľahlými parkoviskami, alebo v druhej variante kaštiel s parkom v Byčici. To všetko bez dlhoročných, zbytočných súdnych sporov s neistým výsledkom. Mesto sa konečne v týchto veciach môže posunúť ďalej. Očakávame samozrejme kritiku a spochybňovania. V tak závažnej téme je to normálne a prirodzené a zdravé. Ale ako primátor za touto dohodou a jej hodnotou pre mesto pevne stojí. Aktuálne právnici dopracovávajú finálne znenia zmluv a o jej konečnej podobe rozhodnú až žilinskí poslanci na mestskom zastupiteľstve, ktoré zasadne ešte do Vianoc. Týmto ďakujem kolegom, ktorí venovali tejto snahe svoj čas, často na úkor osobného voľna a stráveného času so svojou rodinou a boli súčasťou tohto veľmi dôležitého rozhodnutia.